Ľudia, keď dáme 50 odoberateľov, tak spravím špeciálne video. Ale len za 50 odoberateľov. A tiež také video urobíme ešte aj za 100 odoberateľov. Ale musíte dať odber. A keď dáme tých 50 odoberateľov, tak už som hovoril, že to je špeciálne video. A ešte k tomu sa dá ešte pár videí ako bonus. Ale len za 50 odoberateľov, ľudia, dobre? Tak nezabudnite kliknúť na odber a tak dáme 50 spolu a potom dáme 100 a tak budete mať také špeciálne videá a k tomu ešte bonusové videá, dobre? Ľudia, tak kliknite na odber, nech získame čo najskôr 50 odoberateľov a čaute! A nezabudnite kliknúť na odber. Čaute!